ťažká choroba. Mi bolo povedané, že mám teda rakovinu. Jej zmenila život. Doslova sa začala objedať. Aj budúcnosť. Priateľa nemala, už má na to taký správny vek. Chcela by som zažiť tú lásku, že ja niekoho ľúbim a on ma ľúbi naspäť. S Marošovou pomocou má teraz šancu. To nemyslíte vážne, no. Toto sa naozaj deje? Začať žiť naplno. Urobím všetko preto, aby som schudla. Mám z toho veľmi dobrý pocit. No keď prídu prvé zlyhania. Sa bojím, že nechudnem, že nebudem chudnúť. A zase klame sama seba. Musí nabrať druhý dých. Chceš šaty, chceš? Chceš byť pekná, chceš? Ona tiež vie, že to je posledná šanca? Neexistuje prekážka, ktorú nezvládne. Takže poďme. Premiérové Extrémne premeny Slovensko. Druhá šanca na život. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.